Ostatných 20 rokov žijú ľudia vo veku informácií. Paradoxne, aj keď sú nimi priam zahltení, preukázateľne žijú zmetenejšie životy ako ich nevzdelaní predkovia, ktorí trpeli aj materiálnym nedostatkom. Napriek tomu, že dnešný moderný človek má viac vecí, zážitkov i zábavy, ako by nedržal pohromade. Nielen o tom hovorí na svojich prednáškach vedec z Prahy Libor Votoček. Libor Votoček je absolventom matematicko-fyzikálnej fakulty Karlovej univerzity. Pôsobil ako vysokoškolský a stredoškolský pedagog i ako vedec. Pred 7 rokmi sa rozhodol zmeniť náplň svojej práce a so svojimi poznatkami vycestoval medzi širokú verejnosť. Nabízim takový vzdelávací projekt, nabízim prednášky, takové diskuze a teďka nuvie, vlastne tady túhle výstavu Genesis, výstavu o historii a o počátcích vlastně lidstva a vůbec těch hodnot, na kterých je postavena naše civilizace a které začínáme opouštět. Čo viedlo pedagoga a vedca k tomu, aby po 15 rokoch na akademickej pôde od základov zmenil svoj profesionálny i osobný život? Množstvo životných situácií, stretnutie s utrpením, realitou a hlavne nezodpovedaná otázka, na ktorú hľadal odpoveď. Prečo ľudia žijú tak, ako žijú? Kde sa utvára ich hodnotový systém a kam až sú schopní zájsť? Odpovede na tieto otázky začal hľadať v histórii. Pochopil jsem jednu zajímavou věc, že člověk má tendenci žít ten svůj život tak nějak z pohledu svého vlastního. Má tendenci se uzavírat do nějaké své bublinky, do nějakého malého prostoru, ve kterém se orientuje, ve kterém se už jako vyzná, kterému rozumí, ale nemám nějaké povědomí širší. Jo? Nemá tu perspektivu historickou do minulosti. A když se člověk nedokáže zorientovať v minulosti, dá sa říct, že sa nedokáže zorientovať ani v budúcnosti. Libor Votoček nie je v Michalovciach nováčikom. So svojou sériou prednášok na rôzne zaujímavé témy bol v našom meste už 4-krát. V zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického, kde prednášky prebiehali, sa denne v 3 sériách vystriedalo okolo 100 ľudí. Pracovný kalendár má už dnes zaplnený na 2 roky dopredu. Ak vás téma, ktorú sme v predchádzajúcich minútach orientačne načrtli, zaujíma, máme pre vás dobrú správu. S týmto zaujímavým vedcom a lektorom sme natočili takmer hodinový materiál, ktorý budete môcť vidieť v niektorom z nasledujúcich vydaní diskusnej relácie Žihadlo.